Čaute, všetky vás chcem pozvať na livestream koncert číslo 2. Bude to nový človek show so špeciálnym hosťom Celeste Buckingham. V nedeľu 12.4. o 20.00 na mojom Instagrame, na mojom Facebooku. Tento koncert bude free, takisto ako ten predtým. A znova budete mať možnosť dobrovoľne prispieť. A tento príspevok, všetky peniaze, ktoré vyzbierame, rozdelíme na polovicu. Polovicu pošleme na podporu slovenského zdravotníctva cez Národný ústav detských chorôb. A druhú polovicu použijeme na náklady na ďalšie livestream koncerty, aby sme pre vás mohli hrať pravidelne, keďže normálne koncerty ešte nejsú v dohľadne, bohužiaľ. A vopred ďakujem za každé jedno euro, ktoré pošlete. A chcem vám povedať, že naozaj odporúčam ten koncert si pozrieť. Uvidíte, ako je nový človek album aj po skoro 9 rokoch aktuálny viac ako si kedy predtým. Teším sa na vás.